Dorota Nvotová je známa hudobníčka a herečka, ktorú poznáte ako dcéru Anky Šiškovej a známeho hudobníka Jara Filipa. A možno aj ako hrdú cestovateľku a sprievodkyňu Nepálom, Indiou a prilahlými krajmi. Dorota cez svoje poznanie z ciest chápe rozdiel medzi šťastím a nešťastím. My sa bereme strašne vážne, máme pocit, že tá realita, ktorá je tu, je jediná realita. Tých realít je viac v živote a častokrát treba tak iba odopnúť tie pravidlá proste a pozrieť sa, jak žijú ľudia inde. Proste, ja som žila predtým v garáži, potom v garzonke, teraz žijem v záhradnej chatke, ako to som ešte zvažovala jurtu a maringotku, hej, predtým, jak sme kúpili záhradnú chatku, čiže, a mám malé dieťa, čiže ono, dá sa to robiť čeliako, kamoška žije v jaskyni, vieš, s deckami, a čo, hej, čiže ako tá realita není len tá naša, keď vyhnete prdel a idete do sveta, hlavne do toho tretieho sveta, tak uvidíte proste, že ľudia žijú všeliako a vôbec to není nejaký atribút, ktorý sa dáme rať, že sú menej šťastní proste, alebo viac šťastní sme my. To vôbec to tam nehrá rolu, že ako žiješ materiálne v tom, že či si šťastný alebo nie. Samozrejme, pokiaľ nie si hladný a nie ti zima. A ako náhle nie si hladný a nie ti zima a nie si chorý, tie materiálne statky už na to šťastie nemajú vplyv. No vtedy áno. A potom už na to vplyv nemajú. Čiže ja sa snažím vytvoriť rodinnú pohodu v tom, čo mám. Išlo mi o to, aby sme mali nejakú záhradku, aby mali mohol behať po záhradke. A keďže nie sme milionári a nemôžem si kúpiť v Bratislave rodinný dom, tak si kúpili záhradnú chatku. Lebo ty máš pocit, že tu sa musíš za niečím hnať a proste šeky a hypotéky a toto. Keď zistíš, že to vlastne všetko není žiadna povinná jazda a že môžeš žiť aj tak, aby ti bolo ľahšie a že aj tak ti môže byť dobre, tak sa ti strašne uľaví, lebo to je proste ten našablónovaný život, prináša taký stres, a akože človeku sa potom strašne uľaví, keď zistí, že vlastne môže si žiť po svojom, že to ako nikde není napísané, že ty musíš žiť takto, hej. Dôležité je, aby si robil druhým ľuďom radosť, aby nikto netrpel, a aby si rozdával lásku a už jak si to vymyslí, že na tebe, hej. Týto sa ja v živote riadím. Možno keby sme všetci viac cestovali, možno by sme aj viac chápali prisťahovalcov. Pozri sa na krajiny, v ktorých ľudia sú zvyknutí už 10 ročia cestovať, ktorí neboli zavretí v tej klietke ako my. Majú úplne inú optiku. Hej, čiže to je len o tomto. My proste v týchto postsocialistických krajinách, všetci, nie len my Slováci, všetci tu, máme to proste jednoducho skreslené. Nedá sa nám to až tak vyčítať. Dá sa nám vyčítať to, že keď môžeme, že túry nezdvihneme. Lebo jedine tak si tie oči vieme otvoriť. Jednoducho to z toho, čo ti tu servírujú médiá a z toho, v akom si bol vychovávaný, to jednoducho nemôžeš pochopiť. Keď vidíš iba to nivo, ktoré si spomínala, tak to nemôžeš vedieť pochopiť. Ale ako náhle zažiješ niečo iné, všimni si, aké názory majú ľudia, ktorí sa vrácajú mladí, že boli proste niekde mákať 5-6 rokov a teraz si to zakladajú. Už rozmýšľajú úplne inak. Ty si veľa cestovala a cítiš sa doma v Nepále. Ja som stále vedela, že ja tuto sa nechcem usadiť, že chcem sa usadiť niekde inde. A tak som si podvedome hľadala to hniezdočko a od momentu, keď som tam prišla, som vedela, že tu. Dostala som nepálske meno, celé sa to nejak zomlelo veľmi rýchlo, zrazu som mala cestovku, zrazu som mala nepálskú rodinu, kde ma úplne prijali za sestru, za dcéru. A vlastne ani som v tom nejako mám pocit, že nerozhodovala, že sa to tak proste stalo. A je to krajina, ten Nepál, kde som proste fakt prišla, mala som pocit, že jaj, konečne som doma, hej. A jazyk som sa naučila za pár mesiacov, proste to tak nejak vyšlo. A potom som sa zalúbila do svojho muža, a ktorý má prácu inde, a musela som s ním odísť, zrazu som za mesiac bola tehotná. A teraz som tak za chvíľu nevedela, že čo sa to stalo s mojim životom, hej, tam rozbehnutá firma, všetko. Tak ale našla som model, ktorý funguje, že vlastne to riadím odtiaľto. A keďže tam mám všetko strašne zodpovedných ľudí, v podstate skoro všetci, ktorí v Nepále zamestnávam, sú moja rodina nepálska, hej. Čiže je to rodinná firma. A kde si našla muža, ktorý pracuje v Moskve? Ako ste sa našli? To bol môj klient na treku. A sme sa zalúbili a proste rovno som odišla s ním. A čo on robí? V americkej takej nadnárodnej firme z také technické veci. Nám tu v Bratislave sa zdá, že si sa niekam stratila. Už som teraz začala aj sprevádzať zase, ale iba také tie jednoduchšie pobytovejšie zájazdy, ktoré môžem sprevádzať aj s Filipkom. Teraz sprevádzame Moskvu spolu a sprevádzame
Go v Indii a sprevádzame Maledivy. Tam máme také jednoduché rybárske dedinky. To všetci poznajú tie Maledivy ako proste 5-hviezdičkovú destináciu, kde ležíš vyvalená na príbazene a proste nič. Ale ja som zistila, že už asi 3-4 roky platí zákon, že turisti už majú povolené ísť aj na miestne ostrovy, čo doteraz nebolo. A ty môžeš normálne za 2 doláre sa premiestňovať medzi miestnymi rybárskymi a plantážnickými ostrovmi a bývať v jednoduchých penziónoch, dvoj-trojhviezdičkových, proste za pár šupov a máš tie isté rybičky, tie isté korytnačky, tú istú bielu pláž. Tam sú také ceny, jak v Indii na jedlo. Akože úplne perfektné to je. Čiže teraz prevádzam takéto veci. Akože že to sa dá aj s dieťaťom proste a zároveň akože ľudia sú z toho nadšení. Tým, ktorí mali záujem som ho trekovať v Nepále, tak zrazu žiješ, že ona už žije v Moskve, hej. Tí, ktorí proste ma čakali niekde vo filme, takže ježiš, tá je na materskej, hej. Ale ja v podstate si stále tú svoju cestičku hľadám aj v tom, ja som na materskej a naozaj sa tomu synovi venujem, ale keď spí, tak komponujem, častokrát hráme na klavíri spolu, strašne to má rád. Keď spinka, tak ja robím cestovku, proste pomaličky robím to, čo som robila a snažím sa aj on, aby to vnímal ako súčasť nášho života. A tým, že som ho to tak naučila, že v 6 týždňoch bol proste na Kaukáze, v 3 mesiacoch už bol prvýkrát v Indii, v ročný druhýkrát, aj stále ho tierigám, tak on miluje to cestovanie, on zbadá letisko. Vďaka Bohu za dieťa, ktoré má podobné preferencie ako ja. Kniha Fulmaja a film Devčátko s tenkýma nohama to sú poznávacie znamenia zaujímavého človeka, ktorý nachádza životnú cestu v globalizovanom svete.